príbeh. Zoberte si, že teraz chcem niečo ako Bystrický župan vám povedať, lebo aj tu v Lučenci má strašne veľa ľudí volilo a ja za to ďakujem, ale vôbec to nie je vďačná funkcia, je to ako do roztrhania, je to chcete robiť zodpovedne. Zoberte si, že Banskobystrický kraj, ako už priznala aj vláda, je po 2 rokoch v najlepšej ekonomickej kondícii zo všetkých samosprávnych krajov. Takým rekordným tempom sme znížili dlh nášho kraja, že sa to nepodarilo spraviť žiadnemu kraju. A práve naopak, Prešovský kraj, ktorý je porovnateľný s našim krajom zhruba rozpočtom, rozlohou, počtom obyvateľov, za 2 roky navýšil svoj dlh do 12 miliónov. My sme znížili, oni zvýšili dlh. Predstavte si, že by to bolo opačne, že Kotleba by zvýšil dlh o 12 miliónov, tak som ešte aj v New York Times o mne píšu. A v Lučeneckom nejakom denníku, alebo ja neviem, čo by tu vládna strana vydávala, každý deň by ste čítali stránke, že to máte za to, koho ste si zvolili. Keď sme kus roboty spravili, nikde sa nič nenájde. Nič. Okrem toho sme ale spravili kopec ďalších vecí. Len v tomto roku sa nám podarilo opraviť najdlhší úsek cesty v histórii Banskobystrického kraja. Pripomeniem, samosprávny kraj má zodpovednosť za cesty, 2. 3. triedy, za stredné školy, za múzea, galérie a tak ďalej, kultúrne zariadenie. Ale cesty nás pália asi všetkých najviac toho, čo môžeme ovplyvniť. Opravili sme najdlhší úsek, viac ako 22 km v kuse jedna cesta. Nikde ani písmenko. A keď hovoríme o tom, že sme opravili, tak to nie, že sme zaplátali 150 jám, 22 km úplne komplet nová cesta. Dokopy za 2 roky 55 km komplet nových ciest v našom kraji. Verím tomu, že si o tom v živote nikdy nepočuli. V živote nikdy. A to všetko pri znížení dlhu 12,5 milióna eur. Plus, keby nám vláda protiprávne nezastavila čerpanie eurofondov vo výške 4,5 milióna, len preto, že to nevyhrala firma, ktorú mali predtým už vypratú, tak sme mohli opraviť o ďalších rádovo